Pekný deň vám prajem, volám sa Ladislav Šipeky. Vzhľadom k prednáške, respektíve téme prednášky, ktorú mi Stano priradil, teda minimum z pravidiel šachu FIDE, ktorú by mal poznať tréner šachu, tak je snáď relevantné, aby som o sebe povedal, že mám skúsenosti s trénovaním detí, učil som deti v Nových Zámkoch pred viac rokmi, teraz vediem šachový krúžok v Bratislave v Dubravke, plus som aktívny rozhodca veľa, veľa rokov. Takže vzhľadom k téme prednášky je to veľmi dôležité. Takže aby som sa dostal k pointu minima, čo by mal vedieť tréner šachu, tak som si dovolil pre vás pripraviť taký krátky 23-stranový výťah toho, čo by mal naozaj tréner šachu vedieť. Dovolím si vám to preklikať. Takže tréner šachu by nepochybne mal vedieť, žiaľ, celé pravidlá šachu FIDE. Totižto som presvedčený o tom, že pravidlá šachu FIDE by mal vedieť v podstate každý tréner. A nie len každý tréner, ale každý aktívny hráč. Žiaľ, to nie je pravda a mnohí aj skúsení hráči nikdy neprečítali pravidlá šachu celé. A je to veľmi zlé. Pre trénerov je žiaľ veľmi, veľmi dôležité, aby to poznali celé, respektíve žiaľ, ťažko povedať, či naozaj žiaľ, ale oni to potrebujú vedieť preto, lebo aj pri bežnej konverzácii detí, ktorí sa rozprávajú o šachu, tak si myslím, že mi veľmi pomohlo, keď som im vedel vstúpiť do tej diskusie a naozaj upresniť ich diskusiu vzhľadom k tomu, čo vlastne hovoria pravidlá šachu FIDE. Takže naozaj som presvedčený o tom, že je to veľmi dôležité. Žiaľ, pravidlá šachu FIDE neviem nasúkať do 15 minút. To sa proste nedá. Na rozhodcovských školeniach sa snažíme, aby pravidlám šachu FIDE bol venovaný najväčší čas. Hovoríme o 5 až 6 hodinách celkového času, povedzme dvojdňového školenia šachových rozhodcov, pretože tie pravidlá šachu FIDE majú naozaj veľmi zaujímavé úskalia a pokiaľ ich človek číta naozaj veľmi poctivo, tak si uvedomí veľmi zaujímavé veci. Ako príklad toho, že aj skúsení šachisti alebo hráči, ktorí naozaj hrajú dlhé roky šachy, proste nepoznajú úplne dobre pravidlá FIDE, tak si dovolím takýto príklad. Predstavte si situáciu. Hrá sa blicka. To znamená, že je veľmi málo času, hráči proste ťahajú veľmi rýchlo, avšak váš súper je predsa len trošku pomalší. A má dosť veľký časový úsek, kým potiahne, teda vykoná a potom vykoná ťah a stlačí hodiny. No a tento čas, kým toto urobí váš súper, vy už máte pripravený ťah, potiahnete a teraz moja otázka znie. Môžete vôbec potiahnuť ťah predtým, alebo vykonať ťah predtým, ako súper stlačí hodiny? Takže toto je moja otázka. Ešte raz opakujem, hrá sa blicka, hrá sa strašne rýchlo. Máte pripravený ťah, súper potiahne, vy a tempo odpovedáte, ale odpovedali ste ešte skôr, ako súper stlačil hodiny. Je to v poriadku? Máme za to, že ťah je vykonaný aj stlačením hodiny. Dobre. Nebudem sa pýtať, nemusíte zdvíhať ruky, ale pointa je tá, že áno, môžete to spraviť. Teraz vám dám príklad. Hráte dlhú partiu, no a váš súper je na ťahu, už dlhšie sa tak nejak neprirodzene hmíri, rýchlo potiahne a beží preč, povedzme, na toaletu. No a vy medzi tým, ako na ňo čakáte, si rozmyslíte svoj ťah. No a chceli by ste potiahnuť, ale súper neslačil hodiny, lebo jednoducho mal iné povinnosti. A teraz môžete potiahnuť? Nemôžete potiahnuť? No tam je to už trošku iné. Na druhú stranu, treba v tejto chvíli povedať, že toto je vec, ktorá platí bez ohľadu na to, aké je tempo. To znamená, že samozrejme, vy nebudete len tak pohodlne sedieť, súper na to zabudne, medzi tým si ide von zafajčiť, dá nejak sa občerství a ubehla by mu pol hodina, s pocitom, že však je to v poriadku a zrazu vy chcete byť predsa len trošku fair play, tak jednoducho potiahnete. No a stlačíte mu hodiny, aby proste akože naozaj bol jeho ťah, aby neminul celý ten čas. Takže áno, máte na to právo. Máte na to právo a ja si rýchlo dovolím tuto vám ukázať, že hovorí o tom článok 1.1, ale musím to zapnúť, čak.
Ide to? Nejde to? Momentík. Nejde mi prezenter. Dobre, pozrime sa na článok 1.1. Nebudem tu štandardne citovať celé články, ale predsa len článok 1.1, tuto začínam. Šachovú partiu hrajú dvaja súperi, ktorí premiesňujú svoje figurky na štvorcovej doske, nazývanej šachovnica. Hráč s figurkami svetlej farby biely vykonáva prvý ťah, potom hráči ťahajú striedavo, pričom ďalší ťah vykoná hráč s figurami tmavej farby. A teraz pozor, hráč je na ťahu, keď jeho súper vykonal svoj ťah. Teraz by sme sa mali pozrieť naozaj, že čo znamená vykonať svoj ťah. Vykonať svoj ťah, a tento popis je v článku 4.7, tak pomená ten článok 4.7. Článok 4.7, hneď tak. Moment. 4.7, áno. Takže, keď hráči pri vykonávaní prípustného ťahu alebo časti prípustného ťahu vypustil figurku na nejaké pole, nemôže v tomto ťahu touto figurkou ťahať na iné pole. Ťah sa považuje vykonaný v prípade... Takže, toto je vlastne pointa. Teda, momentík. Áno. To znamená, že vykonaný, tuto je to písané... Hej, tuto je to branie... OK. V prípade brania, keď bola vybraná figurka odstranená zo šachovnice, hráč umiestnil vlastnú figurku na nové pole a vypustil ju z ruky. To znamená, že keď už naozaj vypustím tú figurku z ruky, tak v tej chvíli bol ťah vykonaný. Ale pozor, ešte tuto je taká vec, že hovoríme o prípustnom ťahu, respektíve o časti prípustného ťahu. Ale teraz, aby som sa vrátil k tej mojej otázke. Teda, ako náhle som vykonal prípustný ťah a pustil figuru, tak v tej chvíli som vykonal svoj ťah. To znamená, že na základe článku 1.1 môj súper môže a tempo odpovedať, pretože toto hovorí len článok 1.1, hovorí o vykonaní ťahu, nie o ukončení ťahu. Tak, to taká akože, taká drobnostka, taká vychytávka z pravidel šachu FIDE. Samozrejme, poviem úprimne, nemám to rád, keď to vidím počas blitzky. Lebo potom hráči zabudajú stlačať hodiny, potom sa začína obviňovať, že ale ty si nestlačil, však čo ja som nestlačil, ty si nestlačil. A proste je o tom celkom vážna diskusia a vzniká problém. Takže, ale jednoducho si treba uvedomiť, že naozaj, ak človek naozaj že pozná pravidlá šachu FIDE, tak si začne uvedomovať aj tieto úskalia. Takže toto len tak na úvod som chcel ukázať, že ani naozaj skúsení hráči, prípadne tréneri šachu, žiaľ nepoznajú pravidlá tak dobre, aby si mohli toto tvrdiť, povedať, že naozaj ich poznám vyslovene dobre. Práve preto každému hráčovi, a to môže byť hráč, ktorý len začína, alebo tréner, proste každý, kto sa venuje šachu, by práve pravidlá šachu FIDE mal minimálne raz čítať. A keď ich aj proste, že dobre, nechcem to čítať, ale choďte na rozhodcovské školenie. Odsedte si tých 6 hodín, nemusia byť všetci rozhodcovia. Naozaj nie. Ale bolo by to super, keby ste si to odsedeli, pretože to pomáha, vo všeobecnosti to pomáha šachovej hre. A dobre, budem trošku sebecký, aj rozhodcom počas rozhodovania. Totiž to, ak tí hráči naozaj poznajú pravidlá dobre, tak väčšinu problémov, ktoré tam môžu nastať, si vedia vyriešiť sami. A tým pádom vzniká menej problémov, menej stresových situácií, turnaje bežia oveľa pohodlnejšie a prirodzenejšie, takže naozaj si myslím, že pravidlá šachu FIDE minimálne raz by mal každý určite počas svojej šachovej kariéry čítať. Mimochodom, to čítanie pravidel šachu FIDE nie je až tak komplikované, pretože tá štruktúra pravidel šachu FIDE je veľmi dobre písaná. Úvod, predslov, potom sú základné pravidlá hry, potom sú pravidlá pre turnaje a prílohy. Toto je vlastne štruktúra pravidel šachu FIDE. To znamená, že pokiaľ sa bavíme len o tom, že niečo sa týka vzťahu k turnaja, k šachovým hodinám, tak všetky tie problémy, ktoré môžu nastať, zrejme budú v tej stati základné pravidlá hry. No a jednoducho sa to dá veľmi dobre čítať a celkom dobre to na seba nazvedzuje. Takže nájdite si určite ten čas a prečítajte si tých 23 strán textu, lebo určite to nikomu neublíži.
Príprava na túto prednášku, poviem úprimne, bola nesmierne ťažká, lebo ja som si uvedomoval od prvej chvíle, že pravidlá šachu FIDE sú nesmierne dôležité v celku ako takom. Avšak hneď mi napadla jedna taká situácia, ktorá sa mi stala veľa rokov dozadu, kde jeden môj zverejnec mal vtedy okolo 12-13 rokov, hral proti dievčatku, ktoré malo tak 7. Ledva vedelo písať, zrejme prváčka, a hrali... Bola to asi 5. liga v Nitrianskom kraji. Tento zápas som rozhodoval a situácia dopadla tak, že môj zverejnec mal nejakých 10 minút, mal dvoch pešiakov naviac a jeho súperka mala pol minúty alebo proste niečo pod minútu a potom to bolo stále menej a menej. A pozícia bola taká, že keby sa môj zverejnec naozaj zamyslel a vyslovene... by našiel to pokračovanie, tak sa to dalo veľmi pohodlne vyhrať. On sa rozhodol, že urobí to, že jednoducho bude ťahať hocičo, len aby superka proste prišla o čas a vyhral takýmto spôsobom. Keď som to videl a uvedomil som si to, lebo som nad tou šachovnicou stál, tak som mal veľmi zvláštny dojem z toho celého, pretože som si uvedomil, že ako tréner toho zverenca by som ho najradšej nakopal do zadku v tej chvíli, lebo to bolo niečo, čo určite nebolo správne. A to asi všetci cítime, že to nebolo správne. Na druhej strane, tá jeho súperka, vtedy ešte platné pravidlá šachu FIDE hovorili o článku 10.2, teraz je to príloha G, že posledné 2 minúty vlastne partie, pokiaľ nie je aditívny čas, pokiaľ nie je inkrement, tak má možnosť reklamovať remízu a žiadať proste remizu, lebo super sa nesnaží serióznymi prostriedkami o výhru. Proste v krátkosti toto. To znamená, že teraz čo? Keby som to nechal tak, tak jednoducho môj zverejnec vyhrá. A tu som urobil jednu vec, kde naozaj som bol medzi dvoma mlynskými kameňmi, že ako rozhodca pri veľmi striktnom vykladaní pravidiel šachu FIDE by som do tej partie nesmel zasiahnuť. Ako tréner som to chcel stopnúť už pred 3 minútami. Hej? A teraz čo s tým? Nakoniec som sa rozhodol do toho z pozície rozhodcu naozaj vstúpiť, pretože som si povedal, že ja pravidlá šachu FIDE v tomto kontexte chcem prezentovať trošku všeobecnejšie ako to striktné popisovanie pravidel, ako je v pravidel šachu FIDE naozaj popísané. Bolo to veľmi, veľmi komplikované z mojej strany, lebo fakt, že som si uvedomoval, že som prekročil svoje právomoci ako rozhodca. Ale keby k tomu prišlo, urobím to znova. Nakoniec som si uvedomil, že vlastne pravidlá šachu FIDE mi dávajú za pravdu. Totižto, teraz si dovolím začať predslovom, kde predslov hovorí o tom, že pravidlá šachu FIDE nemôžu obsiahnuť všetky možné situácie, ktoré môžu nastať v priebehu hry a ani nemôžu upravovať všetky administratívne otázky. V prípadoch, ktoré nie sú presne vymedzené niektorým článkom pravidiel, správne rozhodnutie by malo byť možné dosiahnuť skúmaním podobných situácií, ktoré sú upravené v pravidlách. Pravidlá predpokladajú, že rozhodcovia majú potrebnú spôsobilosť, zdravý úsudok a absolútnu objektivitu. Tak keď som začal toto vykladať takto teda všeobecnejšie a nie len tak striktne, tak som si začal uvedomiť, že predsa len mám trošku pravdu, aj keď toto sa mi zdalo stále málo. Je tu článok 11.1, ktorý hovorí priamo o rozhodcovi a o jeho povinnostiach a možnostiach. Kde to je? Respektíve hráčov, 12 sú rozhodcovia. Hráči by nemali konať tak, že poškodia dobré meno šachovej hry. A už sme tam, kde sme naozaj chceli byť. Totižto som vážne presvedčený o tom, že ten môj zverejnec sa zrazu správal nevhodne. Šachovo nie vhodne, morálne nie vhodne, a preto som si dovolil zasiahnuť. A pri širšom vykladaní pravidel šachu FIDE som naozaj zistil, že mám tam aj takéto prostriedky. Naozaj neodporúčam toto, aby robili rozhodcovia, lebo nie je to správne. Nie je to správne, hráči by to mali odohrať. Ale jednoducho aj z pozície šachového trénera som si povedal, že potrebujem toho hráča aj trošku vychovať. Vtedy som do toho zasiahol, ale poviem vám pravdu, stále mám s tým trošku problém, avšak urobil by som to znova. Lebo jednoducho som presvedčený, že to je veľmi dôležité. Vrátim sa ešte raz k tomu, že čo je vlastne minimum toho, čo by mal tréner vedieť. Otázka sa dá rozložiť na dve časti. Čo by mal vedieť a čo by mal naučiť?
Hej, aké minimum by mal naučiť. Takže aké je, čo by mal vedieť, to už sme si vyriešili, mal by vedieť všetko. Hej. Čo by mal naučiť, odpovedz nie, postupne všetko. Hej, ako, dobre, teraz som to trošku prehnal, ale je to pointa. Avšak, pri šachových tréneroch si dovolím trošku akože ešte pripomenúť, čo v pravidlách nie je úplne striktne napísané, ale samozrejme je to tam, ale nie je to explicitne takto napísané. Ako tréneri, prosím vás, neraďte hráčom počas partie. Je to veľký, veľký tlak pre trénera poradiť hráčom. Nesmierny tlak pre trénera. Pokiaľ to však raz urobí, tak neexistuje relevantný argument pre to, aby vysvetlil svojmu zverencovi, že už to nemôže urobiť znova. To ako tí, čo máme vlastné deti, vieme, že keď už raz povolíme, tak jednoducho hold, to musíme povoliť vždy, lebo inak je s tým problém. A toto isté platí pri šachovej hre. Ak chceme vychovať naozaj dobrých šachistov, slušných ľudí, tak my by sme mali byť nepochybne vzorom. Ale aby som predsa len trošku naozaj akože aj vymenoval body, ktoré s tým súvisia priamo, tak čo by mal vedieť určite každý mladý šachista? Podať ruku pred partiou a mať rešpekt pred súperom. Moji zverenci zo začiatku si podávajú ruku tak všelijak a robia si z toho desnú srandu, tak vtedy im zvyknem hovoriť, že podanie ruky nie je len pozdrav. Je to aj o tom, že chcem tomu súperovi povedať, že pozri, aký som slušný. Od tej chvíle si podávajú ruku z dobre. A čo sa týka rešpektu, deti majú strašnú tendenciu vysmievať sa tomu, kto prehral. Tak tu som im vysvetlil, že no, určite to nerob, lebo keby hral dobre, tak ty nezískaš bod. Tak ty by si mal byť rád a poďakovať za to, že tvoj súper v tejto partii urobil chyby. A zrazu je tam aj ten rešpekt. Takže naozaj toto sú veci, ktoré určite treba. Hrať jednou rukou. Totižto všetko, keď robím a hrám naozaj jednou rukou, tak to istou rukou aj stlačím hodiny. Vedel by som vymenovať veľa, veľa článkov, ktoré sa porušujú len tým, že hráči proste hrajú dvoma rukami. Takže ak by hrali len jednou rukou, veľa problémom sa vyhnú. Ďalej je tu, ako napravovať figury. Samozrejme, že na svoj čas treba to povedať a všetko toto naozaj treba mať. Mimochodom, asi ste si všimli, že to, čo teraz hovorím, že čo by malo dieťa vedieť, tak sú vlastne veci, aby to dieťa nerobilo nič proti pravidlám. To, že super bude robiť niečo proti pravidlám, tak to dieťa sa to potom naučí, že toto treba potom urobiť a tak, ale aby to dieťa, nás zverejnec, aby nerobil tie chyby. Ďalej tam je, ako ponúkať remizu. To remizu samozrejme treba ponúkať po potiahnutí a ešte pred vykonaním ťahu. Lebo ďalej, zase je tam kopec článkov, ktoré by boli porušené práve týmto. Treba si uvedomiť, ako je to s chytenou figurou. Pokiaľ chytím nejakú figuru, treba s ňou ťahať. Za akých podmienok? Alebo deti zvyknú si hovoriť, že totižto keď ja sa tak nejak viac nahnem a som dostatočne malý, tak zhodím polku šachovnice len tým, že nedočiahnem. Ale pointa je, že v pravidlách šachu FIDE je napísané, že chytená figura s úmyslom ťahať. Aj toto si treba uvedomiť. Ďalej je tam, ako reagovať, keď náš zverenec spraví nemožný ťah. Takže toto sú naozaj veci, ktoré by mal vedieť ako hráč. Ale teraz ten hráč má určitý vzťah aj k rozhodcovi. A toto je veľmi dôležité, aby tie deti vedeli. A totižto, ako treba volať rozhodcu? Kedy to môže urobiť? Kedy to má zmysel? Kedy to nemá zmysel? Nechcem vám to teraz všetko povedať, lebo chcem vás motivovať, aby ste si tie pravidla prečítali. Rozhodca je naozaj niekto, kto vám chce pomôcť. Nie je to proste, je to človek, ktorý naozaj dohľadá na to, aby tie pravidlá boli dodržiavané, aby si každý dobre zahral. To znamená, že rozhodca je kamarát, ten vám chce pomôcť. A najmä podľa článku 11.9 má rozhodca zhodou okolností povinnosť hráčovi vysvetliť konkrétne body pravidel šachu FIDE. Takže určite sa treba pýtať, netreba sa ho báť. Rešpekt je fajn, ale báť nie, proste treba sa ho pýtať. Ak niečo neviem, áno, rozhodca je v rámci toho turnaja jeden z najdôležitejších ľudí a má povinnosť odpovedať. Treba sa ho pýtať, určite sa ho treba pýtať. Takže aby som to zhrnul, nech to netrvá veľmi dlho, tak som presvedčený o tom, že to, čo by mal tréner vedieť, je vlastne to, že treba naučiť svojho zverenca byť slušným a hrať fair play. Ďakujem za pozornosť.